Dnes vám ukážeme Miko, ktoré pomaličky exportujeme a teoreticky ešte ho stíhame vidieť. Nie toto, ale tamto. Tento oceľový mastodont má interiérovú výšku 3 metre. Je z masívnej oceľovej konštrukcie, ktorá nemá žiadne tepelné mosty a je určený na trvalé bývanie. Jedna stavba určená na bývanie, je táto stavba fakt vysoká a veľká. Dokonca ešte aj jej fasáda je oceľová. Celá stavba je chránená proti hlodavcom a teda nemusíte sa báť žiadnych plesní, drevomoriek alebo napríklad potkanov či myší. Chápem, že je tu dosť málo miesta, ale je to preto, že sa už fakt táto stavba chystá na export a teda musíme sa zmieriť s týmito obmedzujúcimi podmienkami, ale to, čo vám chcem ukázať, je zádverí. Zo zádveria sa dá vojsť do spálne, do kúpeľne a hlavne do obývačky s kuchyňou. Obývačka i kuchyňa sú fakt priestranné. Interiérová výška, ako som spomínal, má 3 metre. Na tejto strane je spálňa, vypínač interiérového osvetlenia a veľmi zaujímavá vec, Wi-Fi termostat. Kuchyňa, jedáleň, obývačka a východ na terasu. Čo mi sa však pozdáva najviac je kuchynská linka od lokálneho dodávateľa. Toto nie je obyčajná rúra, je to rúra a mikrovlnka súčasne. Celkom zaujímavý lifehack. Skvelé umývadlo, varná doska, digestor a ešte jedna otázka. Vieš, čo je toto? Toto, prosím pekne, je umývačka riadu. Táto kuchyňa má v podstate všetko, čo potrebuješ od skutočnej kuchyne. Všetky priečky sú akusticky odhlučnené, čiže môžeš sa do izby zavrieť, môžeš v nej spať a kľudne niekto ešte môže mať v dome žúrku. Aj detská izba je akusticky odlučnená, má vlastný termostat, kde si vieš teplotu zregulovať podľa vlastnej potreby. No a ešte ti ukážem spálňu. Táto spálňa je skutočne priestranná. Je veľká, vojde sem manželská posteľ, nejaká vstavaná skriňa. Čo je veľmi dôležité, sú okná. Používame značkové trojsklá. Každá jedna stena je montážna, teda sa nemusíš báť ukotviť do našich stien v podstate čokoľvek. Na túto stenu napríklad televízor a sem poličku, knižnicu alebo čokoľvek iné. Tento dom je kompletne hotový na kľúč. Od podlahového vykurovania cez kuchyňu, kúpeľňu alebo ako vidíš pripravený celý interiér už na nasťahovanie. Kúpeľňa je vždy hotová. Pod kúpeľňovým oknom nájdeš priestor pre pračku, sprchový kút, toaletu, umývadlo, rebrikový radiátor alebo aj ohrev vody. K dispozícii máme ešte o 30 cm väčšiu kúpeľňu, ale o tom ti povieme až na osobnom stretnutí.